Pre vodných slalomárov sa blíži vrchol sezóny, ktorými bude olympijská kvalifikácia pre Paríž 2024. Prvoradou úlohou bude získať miestenky pre Slovensko, ale paralelne už budú prebiehať aj boje o to, kto na olympiádu do Paríža vycestuje. Poďme sa teda pozrieť, aký kvalifikačný systém čaká našich reprezentantov. Na úvod spomeňme zo pár základných bodov k olympijskej kvalifikácii. Vodný slalom a kajakros majú k dispozícii 41 ženských a 41 mužských miesteniek. Z toho 21 pre kajakárske disciplíny, 17 pre kanoistické disciplíny a 3 pre kajakros. Celkovo sa tak na olympiádu do Paríža môžu z jednej krajiny kvalifikovať 3 muži a 3 ženy. Jeden športovec môže však vyjazdiť len jednu miestenku. A to potom v prípade športovcov, ktorí idú viacero kategórií, v našom prípade je to napríklad Soňa Stanovská. Športovec, pokiaľ vyjazdí svoju miestenku v kategórii kanoe, aj keď ďalší deň vyštartuje v kajaku, prípadne ďalší rok vyštartuje v kajakrose, už nebude zasahovať do boja o olympijské miestenky. Na tejto olympiáde bude poprvýkrát môcť jeden športovec vyštartovať až v 3 kategóriách. Poďme sa teraz pozrieť, aká bude cesta do Paríža pre našich športovcov. Vysvetlíme si najskôr postupový kľúč pre slalom, pretože kajakros má trošku odlišné pravidlá. Ako prvé si Slovensko bude musieť vybojovať miestenku v každej z kategórií. Miestenky sa budú vyjazdovať na majstrovstvách sveta, a toto sú ich počty, ktoré sú k dispozícii na prerozdelenie. V kajakárskych disciplínach je k dispozícii 15 miest, v kanoistických disciplínach 12. Znamená to, že top najlepších 15 krajín, prípadne 12 krajín z redukovaného poradia na majstrovstvách sveta získa olympijskú miestenku. Dodatočnou možnosťou pre získanie miestenky je kontinentálna kvalifikácia, v našom prípade európske hry, ktoré už prebehli v júni. Krajiny, ktoré teda na majstrovstvách sveta v Londýne miestenku nezískajú, ju môžu získať ešte stále na základe dobrého výsledku práve z tohto európskeho šampionátu. Tu je však k dispozícii len jedna miestenka pre každú kategóriu. Toto sú najlepšie umiestnenia našich na európskych hrách v Krakove. Vďaka 6. miestu Jakuba Grigara a 5. miestu Zuzky Pankovej má Slovensko potenciálne možnosť získania 2 miesteniek. Stále to ale bude závisieť od toho, ako sa bude dariť ostatným krajinám na majstrovstvách sveta. Poďme si teraz pozrieť modelový príklad. Toto sú výsledky z Krakova v kategórii K1 muži. Vďaka 6. miestu Jakuba Grigara sme v podstate 6. krajinou na čakačke. Pokiaľ by všetky ostatné krajiny pred nami získali miesto na majstrovstvách sveta v Londýne, tak my budeme tými, ktorým bude priradená miestenka z kontinentálneho šampionátu. Interná nominácia o účasť v Paríži bude prebiehať na 3 pretekoch. Budú nimi Svetový pohár v La Seu d'Urgell, majstrovstvá sveta v Londýne a Svetový pohár v Paríži. Všetky 3 preteky sú bodované rovnocene a všetky 3 sa započítavajú. Znamená to, že není tu možnosť škrtnúť najhorší výsledok a tým, kto pocestuje na olympiádu, bude pretekár s najväčším súčtom bodov. Bodovanie je pre všetky kategórie identické a odstupňované od 1. po 20. miesto. Za víťazstvo tak získa pretekár 24 bodov a za 20. miesto 1 bod. Na záver sa ešte pozrieme na kvalifikačný systém pre kajakros ako novú olympijskú disciplínu, ktorá sa premiérovo predstaví na olympiáde v Paríži. Je to prioritne dublerská disciplína a preto všetci športovci, ktorí sa kvalifikujú v slalome, môžu bez nutnosti ďalšej kvalifikácie vyštartovať aj v kajakrose. Každá krajina môže na štart postaviť 2 mužov a 2 ženy. Existuje tu ale aj možnosť dokvalifikovať sa na olympiádu ako špecialista na kajakros. Toto je určené práve pre tých pretekárov, ktorí vodný slalom nejazdia, alebo ho nejazdia na takej úrovni, aby sa cez neho na olympiádu dostali. Pre týchto pretekárov bude k dispozícii kvalifikácia v roku 2024 na Svetovom pohári v Prahe. Na tomto podujatí sú však k dispozícii už len 3 miestenky pre mužov a 3 miestenky pre ženy. Na rozdiel od predošlých olympiád budeme teda vedieť počty miesteniek a zloženie olympijského tímu, minimálne toho slalomového, už v tomto roku. Našim vodným slalomárom prajeme, aby vycestovali do Paríža v plnej zostave a aby tak ako na posledných olympiádach sa vrátili minimálne s medailou.